keď sa pozeráme dnes na slovensko-ruské vzťahy, tak poprvé zo strany Slovenska to vyzerá tak, ako keby neišlo o vzťah s agresívnym štátom, ktorý vedie otvorenú vojnu proti susednému štátu, ktorý mimochodom je našim spojencom. A po druhé, správame sa tak, ako keby sme neboli súčasťou Európskej únie. No a teraz k tej mojej predstave, ktorá podľa mňa je v zhode s teda návrhom na uskutočnenie referenda o prerušení diplomatických stykov so štátom, ktorý vedie nepriateľskú politiku voči Slovensku na 3 roky. Moja predstava je taká, že keďže Rusko nás považuje za nepriateľský štát, vedie voči nám informačnú vojnu, zároveň snaží sa rozkladať Európsku úniu, vyhraža sa dokonca použitím jadrových zbraní. Takže podľa môjho názoru v takejto situácii riešením by bola taká modifikácia slovensko-ruských vzťahov, ktorá počíta s ukončením dvojstranných diplomatických vzťahov medzi Slovenskom a Ruskou federáciou a počíta s odovzdaním tejto agendy na Európsku úniu.